Mečár od nachystaný na modré, ale tu sa nedočkal Novota. Novotu tam obsekáva. Václav Trubáč, ešte Novota. A jeho ľudský aj popred hlavného rozhodcu. Ešte pekná prihrávka. Sa Novotu. A spolu držal Beniters. Ešte možnosť pre Novotu, ktorý ostal úplne sám pred Dvorákom. Ale ťažká prihrávka prišla späť k nemu od Samuela Sochu. Socha následne nedokázal odtlačiť od puku súperov. Bomba od oči a bola milimetrová. Výborne zrealizované prečíslenie 2-1. No a Alex Novota tiež jeden z mladých domácich hráčov, 21-ročný útok.